Predstavujem vám rodinný dom, investičnú príležitosť v meste Nitra na Prešovskej ulici. Nachádzame sa na 30-árovom pozemku, na ktorom sa nachádza dom, ktorý má 3 byty, sú zapísané ako samostatné bytové jednotky. Celkovo lokalita je vhodná na budovanie bytoviek, takže je to investičná príležitosť pre podnikateľov. Zaujala táto ponuka? Myslím si, že áno, nakoľko ste dopozerali až do konca. Takže ma kontaktujte, stretneme sa, porozprávame sa ďalej, uvidíte viac.